vzácni, milé dámy, vítajte tu medzi nami. Mladší, starší, deti milé, strávte s nami pekné chvíle. Fašangu zvoní zvonec, basa čaká na svoj konec. Kým sa tak s veľkým smútkom svorne rozlúčime, ešte sa všetci spolu pekne zabavíme. A jak kážu dobré mravy, pekne takto z kraju, dve pesničky fašangové kátlovany dajú. A keď chlapi dospievajú, moc sa nedvíhajte, tetky naše ufrflané, pekne privítajte. Nebavme to, dosť už rečí bolo. Kátlovaný, pekne stante, dajte jedno kolo.
Keď už chlapi dospievali, usadzte sa všetci. Starší pekne na stoličky, na zem zase deci. Skôr jak tetky povedzávam, čo sa za rok stalo, v tejto chvíli patrí sa podakúvať málo. Tento rok je trochu zmena, ve fašankovém bare posilkáčov vystriedali staré známe tváre, že nepôjde nikto triezvy, som si celkom istý, celý večer nalievajú naši fotbalisti. Na penáze nekúkajte, podporte ich všetci, však tam chozí trénovať polka našich zecí. Od hladu vás taktiež umrieť nenecháme, zivinový guláš a aj dobrú cigánsku v hentom kúte máme. A keď budete málo jesť, málo zarobíme a hentam tú muziku ťažko zaplacíme. A keď ju budem musieť placiť aj ako každý rok, tak budúci rok nevaríme, fašangy zrušíme a derešovanie znovu zavedeme. A aby som nezabudol, naše babky kátlovské týden stáli za šporákom a napiekli dobroty obrovské. Nakúpte si koláčikov, čo vám hrdlo ráči. Užite si tento večer, ako sa vám páči. A na záver sa ešte patrí všetkým podakúvať, čo sem chodza po večeroch, toto pripravovať. Dosť už rečí. Usadzte sa, času máme málo. Naša koza rozpovie vám, čo sa za rok stalo. A teraz obrovským potleskom privítajte Kátovskú ochotnícku zábavnú ansáblu. Joj, počúvaj, velice pekné to odbavil. Čo ty na to? Však teda, čo by nie? Dala som mu dovačku. A to si dala tomu farárovi dosť? To som mu dala, však si videla. Pekné to bolo, pekné. Však bol spokojný, videla si. Joj. Pokúkaj, či je všetko dobré. Ale však počkaj najprv plnák dole. Zlož sa, prosím ta. Celkom bolo zima v tom kostole. Ja neviem, či nekúri. Nekúra, zase šetrá. Dobre, polievka, dobre toto. Na kto robil si, že do tej svadobnej polievky? Nebodaj nevesta. Na dojiny. Všetko som mu naučila. Joj, tak, keď kysnuté koláče zamiesi, prispievajú. Však ale kukni, jaké masné oká v tej polievke. Však sa čuduješ? Však prosím, tam musel si včera ženich po dvore kohúta nahánať. Mal to urobiť starý. Zebol. A čo myslíš? No cebol. Všenku s tým mojím. No. A teraz? Kde je teraz? Jedna koštujú svadobné víno v pivnici. Joj, však dobre sa im koštuje. Starosta od Rusa pivnicu kúpil. A vieš čo? Dobre, že kúpil. Si predstav, že by ešte aj predseda družstva chcel koštovať. Na čo by nás zostalo? Na ništ. Ale však ináč očuj. Nekazme si den s tými našimi starými. Joj, tí naši sú jakí pekní pári. Neúroční pári. Malovaní. Neúroční. Videla si, jak tí staré baby kúkali na nich? Videla. A všimla si, jak im padli na prázdno zuby, sánky vyvalili. Však ale čo by nie? Nevesta, jak panenka. A ženích, joj, krasavec, na všetkých. A kde sú toľko? My už sme tu koľko z toho kostola, oni kde sa mocú. Však už by tu dávno mali byť. Ja neviem, kde toľko sú. Ticho, už očujem harmoniku hrať. Už asi idú, už idú. Neúročný. Hostia milí, ticho prosím. Vážna chvíľa nastala. Láska, čo pred rokom skvitla, dnes sľub večný dozrela. Nevestička krásna bola. A ženích, ten zas fešák bol. Ale vidím, že vám múty hrajú, rozprúdiť chcú veselie, osláviť a mladých zapiť, kým sa basa poberie. Na výchyr je svadba veľká, hudba hrala, poháre sa dvíhali, ale nastal čas, aby mladí rozlúčili sa s tým, čo dodnes bývali. Stôl sa jedlom prehýba, za ním
vrúcne plačú matky. Neplačte, pripite si, však už z vás sú svatky. A však daj, nalejem. Jedno je však isté, Opatrná, že aby pri nám tej vydržalo dnešnej celú noc. dražobe budete aj tak bývať všetci v jednej chalupe. Joj. No vy ste nám tu chýbali, čo tu chcete? Na čo snad ste už celú dzedzinu doskákali? Alebo zas prišli ste si vínka dať, alebo domácej slivovičky svadobnej, čo? Však už aj vám je na čase ty krídla pristrihnúť a trošku vás poženiť. Dobrý večer vinšujeme. Dobrý. Nechceme rušiť svadobné veselie, ale tu s kamarátom by sme sa rozlúčiť chceli, kým o manželstvo zomelie. Ešte nám polovica dediny chýba, kým fašanej skončí. Mámko, pustite ho, nech si s nami posledný krát skočí. Cichobud, tu sec, ty už si ženáč, ty už si doskakal. Joj, ten už keď tak večer do manželskej postele skočí. Tak je. Ale manky, však ho nehajte. Kúknite na neho. Tak ten bude už iba tancovať, len keď bude žena. Skôr, jak to vidím, bude svokra z manželku iba pískať. Tak, Tak je. Ale ženy cicho. Českému sa tu rozumiete, jak koza patržielu. Toto sú tu chlapské veci. Keď už je tu svadba na fašánk, tak skákať tu budú všetci. Pome chlapci, Ale pozri ho, paploha jedného. dosť. Pri mne vás sedieť. S vami sa to naskákal a hlúposti navymýšľal dosť. Ešte to partu dole nemám a ty máš to pierko pripnuté a už ho si čerty berú. Mama! Ale veru, krácte sa. Ešte ste povedali, pôvodne, že máte dosť kákadačky. Tak keď sa tak na vás navoláte, že kúkam. Ešte máte aj oči krížom. No len aby ich takých povykrúcaných aj bola aká scela. Ísť sa veru len tak ľahko chlapci neoženíte. Ja ti dám. Ja, aj s vami Už bude len na radosť sucho. žiť, fakt. Toto je Ale otras. ideš ho. Tak, kamarát, asi hovorím za všetkých úprimnú sústrasť. A pravdu máš. Ale predtým, než odídeme, kto bude teraz s Richtárom mladencov? Je to náš, už je ženáč. Tak si ho zvolte. Sice Richtár sa volí až na jeseň, ale aspoň ten váš bude istý. Aspoň bude v dedine porádek a všetko, jak sa patrí. Dobre, chlapci, no, kto sa hlási? Ja som vlastne... Ty tu sec. Však mama, oni to nevedia, je to najlepšie. Tu sec. Ty máš ženu. Dobre, áno. Ja to No toto bude zázrak, chlapci, naučili sa.
Nie, nie. To má robiť. Ale áno, však ja... Odteraz som Richterom mladencov ja. Môže sa stať, že do roka sa neožením. Chlapci, poďme radšej preč. Počuj nejaké dievčenské spevy, aby nás tu ešte do stavu manželského nezatepčili. Bol to pekný život. Pozri sa ty, Hanka. Ej, hore na ten klínček. Si ty vešávala ten svoj zelený venček. Pomaly ťa vedem. Ej, hore tou dzedzinou. Aby som ťa odobrala tu od tvojich rodičov. Za ruku ťa vedem. Ve svátečnej chvíli tebe sa prichodzí ďakovať tým, ktorí ťa vychovali. Otec môj drahý, aj vy, drahá mať, prichodí sa mi od vás odobrať. Ďakujem vám za všetko, čo ste mi od malička dali. Že ste ma vždy radi mali a s láskou ma vychovali. Kamarátky moje, ja vás tu zanechám, všetko, čo som tak rada mala. Pred mojimi rodičmi a rodičmi mojej nevesty sľubujem,
že sa o ňu celý život starať budem, tak ako sa patrí na dobrého muža, vykvitne u mňa ako na vašom dvore rúža. Lietala si, brnkala, ako voľný vták poli. Robila si, čo si chcela, po svojej vôli. Teraz ale nebudeš smet, budeš doma v kulte sedieť. Čo sa všade stane, no musíš vedieť. Doteraz si nevedela, čo stojí sol, teraz musíš vedieť, čo celý dvor. Nadišla tá chvíľa, kamarátka moja, keď som k tebe pristúpiť musela. Miesto venca zeleného, keď on je tvoj a ty si jeho, klademe si na hlavu túto ozdobu pravú. Tento čepec manželský nech si pripomína, že patríš mužovi. Po príchode do jeho domu nech rozkvitne raj nový. Teba, šuhajú milí, ťažké časy čakajú. Na manželské povinnosti nemožno zabudnúci, bo ženuška si iného nakrúci. Dolu, môj veneček zelený, nebudeš už na mej hlavke nosený. Dolu, mej stuštičky bílené, nebudete na mej hlavke nosené. A to všetko pre šuhajka švárneho, nebolo mu v celém svete rovného. Dolu, me perečko zelené, nebudeš už na mej hrudi nosené. A to všetko pre šuhačku milenú, od našeho šuhajíčka ľubenú. Už si sa vydala, už je darmo, zavesila si na krk jarmo, a ty to jarmisko nosiť budeš, pokiaľ na tom svete živá budeš. Už si sa oženil, už je darmo, zavesil si na krk jarmo, a ty to jarmisko nosiť budeš, pokiaľ na tom svete živá budeš. Bože dobrý, čo to je? Čo tu sú? Vráťte sa podporiť! Čo tu chcete? Ideš ty! Muzika, ticho! Všetci nechte preč, Kalumbo, gádzeš, lebo vás skoro do krčnej teplína púše. Ľudze, dobrý, stojte! Harmonika, ticho! Čepec hlavy dole! Ženy, chalapajte! Čo? Čo sa deje? Jaká pravda? Čo za pravdu? To cítili sme kobásku, palejko a ľudské nešťastie. Tam sme došli more, ne? Bože, dobrý, a vy ste kto? To by som bol ja. Na doby to bol, toto sa pýtajte. Ten nevam poví, ten, čo tu stojí jak svatý za dzedzinu, no. Juro, kto to je? Jakože nevieš? Oni tvrdza, že vieš. Ne, kúkaj no mňa, Jura, na myš. Potom vyzeráš celkom jak tvoj tatko. Mama, ja neviem. Chápete, ja neviem, kto to je svekrúša Hanička. Tak asi vieš? Mama, ja neviem. Neviem, čo chcú. Ja neviem, kto to je. Zartoviči, nes! Čo? Bože, dobrý, že ty tak čaruješ? Však si mi skoro pod zadka začaroval. Ale Kazina? Klidná buď. Však ja sa ho len pýtam, jak sa volá, keď už budeme tá rodzina. Rodzina? Jaká iná? Jaká rodzina? S kým ty chceš byť rodzina, ty indián? No počúvaj. Ideš ty A preč. čo ty už nevíš, čo je to rodzina? No neviem. Čo ako?
Však ja som voľaký vážený Vajda Gejza Čurro a došol som da týmto veci do porádku, more. To jaké Však pečatky? aj pečatný prsten môžeš bodkať, si chceš. Ja si nabožkávaná, ani ruku ti nepodám. Dohoviedza bola strčená. Panienka, moje ruky sú čisté, však ty sa roboty života nechytili. Však to mi je úplne jasné. Vajda, kľud! Ešte cigán nerobil. No, Tot poď sem. Tot polož ruku panensky čistu na gulu. Iha, ale ta se vešim ne. Vidim ne chlapa. Poradného, ale že poradného. I černýma očama, hustú bradu. Že ja takého na jeden dobytole mohol byť, keď ma tento stek nebude. Jej! A vy kde ste? Bože, další! Festivala! Čo na mne čakáte? A festivala! Gadži. Čau, sám Bukan. Pozor. No, dedina pekná katlúci, ale všade kabel, tu kabel. A ty si jaký pekný, jak náš Dunčo. Jaký si pekný. A ty čo sa okolo neho motáš? Však ten tebe nepatrí to, on už patrí tuto mojej Haničke. To krasavica. A ja len tak poskrob to. Tu v bruchu sa volá čo hýbe. A veter do nebi. Ale tak to nemyslíš vážne, Juro, toto? Tomu sa neveríš, to si nám vymysleli. To není pravda! Není to pravda! Ale už aj sa pakujte ven. Osočovať môjho syna pred celú dzecinu, že sa nehambíte. Pakuj, vidíš? To je žen. Tak svadbu mi tu kazí. ale ticho tu bude. Ticho tu bude, som povedal, lebo my z Vajdovskej palice stresky budú lietať. Áno, tuto káte, áno, sluboval nejednej lásku, ale láska, to není klobáska od Gašparíka, tá sa nedá krájať na kolieska, ale káže, on by ju krájal a na také tenké, aby sa každej ušla. Nech sa civáčka nepostaví, ale sa nevysereš. Není pravda! Jaj, a jak by vyprával Jolanka, ty srdce boje, ty osud bol. A ja som si myslela, že osud je len jeden a ne 4. Aj mne nasľuboval tento gaďo, Billy. Ale falešník, zaletník to je. Po nocách mi pri o láske spieval. Ale láska sa nesľubuje, jak pálenka na dlh. Joj, čo ten mne navyprával. Čo ja tebe slúbim, si druhý nedá. Ty si moja láska jedzina. Teba si zeberem za ženu. A kúkajte ho, Dick. Don Juana. Však basa ešte žije a on už sa žení. Aj. Tebe cel vypráva. Keď mi šepka ľúbim tá Rozika, tak aj mesác zašol, lebo sa hambil, že tento tu krajšie máme, jak on svieti. Ale ruky mal šikovné, jazyk sladký, len zuby jak makové koláče. Šepkal do uška o srdci, o láske, o vášni a teraz čo, kúkajte, jak mu stojí svíca. Ale pre druhú. Keď ja som zistila, že on sa druhej slúbil, do blavy som chcela skočiť a utopiť sa. Ale reku, jak ja potom z tej blavy výjdem, keď plávať nevím. A čo ty? Ale ja som sa chcela kvôli nemu aj obesiť. Ale čo keď som už teda krkuštík hlava. A jak by som si ten povraz potom dala z toho krku. Roza,
Sme načisto sprosté. Ale ja tomu neverím, však... Tak ja neviem, mám tomu veriť, alebo nie, však... Nie, nie je to pravda, to si nám vymysleli. Ja neviem, kto to je, ja ich nepoznám. Pamätáš? Nie. Jak si mi sľuboval? Alina, ty si moja jedzina. A na druhý deň to jej vyprávaš. A jej tež. A teraz ďalšie sľubuješ ovdyk. Buď jej dobrý, však koľko má tento človek prča, je tomu pretovke nestačí. Ale Juro, však teda povedz, tak je to pravda, alebo to není? Není to pravda. Jakže to není pravda? Není, nepoznám ťa. Neviedlo si. To není moje. Jakže to není pravda, Gáčo, ha? A to malé sa ešte ani nenarodilo, už má oči, uši, zuby, jak ty? Hanička moja, však odkedy tam mám, žiadnu z týchto som zo slušnosti ani len nepretiahol. A ja mám len jedno srdce a jedno len pre teba. Tomu musíš veriť. No tak takto. Neviem, kto to je. Toto sa mi tu dozvedáme, Svatka. Tuto mladá nevesta kysnuté koláče sa učím robiť. Celé noci o svadbe mi tu sníva. A tento tu, soboty, nedele, na tej dedzine, to s týmito tu, s kolotočármi. No však sa tomu neveríš. A verím. Jaké máš dôkazy? To by malo každý povedať. Juro, otoč sa. Ty poď sem. Jolana, sem poď. Jaké má oči? Jaké má oči? Čo ja viem, ja som sa mu do očí nepozerala, iba do peňaženky. Peňaženka bola prázdna. Kam si sa kúkala? Na panenka, však ale ani on sa nám do očí nekúkal. Tam máš pohľadem nedešel. Juro. Takto to nejde, čávo. Pravda sa musí vyšetriť. A keď sa pravda vyšetrí a rozsúdzi, však keď takých volákov rozsobášime a cekam nevidím, to je farálko. Ale Vajda, farálka nehaj tak. Títo sprostovci, ja mám maličkú Louis Vuittonové. Čo hovorá karty? Ty, Gardo, vytáhni 3 karty. Tú druhú. Druhú máš. Dávaj, ešte 2 nevíš rátať. Dávaj. Jaký si ty šikovný, Gaďo. Karty hovorá jasné. Dneska je sobota. To mi prezradili. A zajtra, pozor, zajtra bude nedela. To hovorá najisto. Ale nechce nás. Ale láska. Láska je mocná čarodejka. A ja tú veru lásku väzduchu cítim. Alina, Čo je? Ale je. to sú vedové nohy. Čuj. Róza, ty chlipa, ale bude čas. Smrdím, pýtam sa ťa, smrdím, sobotu som sa kúpal na voľari. Ale ja už mám dosť. To potom rozkynej pojde, čo sa vozí šarami. Čau, daj ruku. Ale druhú! Nie tú, z keru si ma klamal po večeru. Už je to tu zase. Aj, peňaženka! Peňaženka! Tu je čára, tu je kríž. Studené piješ, teplé štíš. A ja vidím, že sa bude piť. Niekto už pil, niekto sa ešte len chystá, ale čára lásky kevne
fešák. Aj. Vajda, podulejem si, keď už budeme rodzina. Žejeme ho tak. Ulejeme. Státe na kolenách, krásna cigánka. Keď sa odstráni, ty sa nesmieš liečiť nosu. Snáď si nebudem pálené, Mírka. Vodu núkaš. Ale čo tam po mladém? Ale títo Katlovce, dzedzina sú parádna. Cesty nové, chodníky rovné, kveciny na mostol, chápete to? A aj traktor nový tento týden došol. Na môj dušu ja bych tu najradšej ostala. Ale ty, Gaďo, odkiaľ mene, poď. Poď, ty poď. Fešák švárny. A stoličku si zeber, nebudem to nosiť ja. Tu si sadni. A daj mi kolienko. Vidím, že lásku máš velice blízko. To čára osudu hovorí, že si cedí rovno na pravém koleni. Máš dom? Máš ženu? Máš peniaze? Nevadí. Podzelíme sa, ja som nemiláková. Len si ma ty drža nepustí, len mám tero mňa. No, mne sa ze všetkých aj tak najvás ľúbil to Vajda Gejza. Páčak bol aký Gaďo mladý. To moje, to snad raz bude mať brúško po tebe. To, dobre. Láska. Ja vám prajem veľa koláčov, veľa alkoholu, veľa detí, veľa alimentov. A už si vás nezaslúžiš, Gáčo, dobre? Amen. Hanička, ja som ti to hovoril. Odkedy to mám? Tak ja mám len jedno srdce a to celé je len pre teba. Náže sa nehambíte. Celú svadbu ste tu pokazili, skoro mladú rodzinu rozbili, ale už aj sa o tomto practe článka jedna. Nikam nejde. No tak počkajte, ja tomu už nerozumiem. Tak je to pravda, alebo to není pravda? Však je to moja dcéra, alebo není to moja dcéra? A to je môj muž, to už vôbec neviem. Nájdeš Šenku? Takto! Ja z úradu Vajdu navrhujem toto, keď sa teda už ináč nevieme dohodnúť. Nech basa ide friško spať a velice hlboko do zeme. A snú aj všetky ženíchové hriechy. Či sú to pravda, alebo sú to není pravda, to už riešiť dneska jednoducho nebudeme. Pôjdeme spať a vybavená vec hotové, vyžízené, jak se říká, bratri Češi. Ale Vajda, však my sa chceme ešte baviť a tancovať, keď máme takých fešákov. Že nepôjdeme. Ale dalo by sa to z tú basu vláko od cigáni, však sme sa lítka zapalcujú. Ja to vidím, Róza, to vidím. No tak nech Richtár zaplací víno a pálené. My sa tu teda ešte zabavíme a zatancujeme, kým tá basa pôjde o polnoci do zeme. Nejakú tú hodinku možno potáhneme a ošálime. Však post je dlhý, ešte sa budeme postiť. Musíme si tej radosti nadbehnúť do... Zase. Ale Vajda, mám otázku. Čo? Z čoho tú kapelu zaplacíme? No, tak otázku peňazí nechajte nám, dáme sa penáze lepa samé na prsty, však ja mám vác zlatých tehliček, Trezore a Kajetán Kičúra. Že
všetci by ste len konsolidovali dneska. No, tak ale dneska nebudeme konsolidovať. Dneska sa budeš rada piť do samého rána. Tak to vám poviem. Alina, Róza, Esmeralda, Johana, poďme fettuchy hore a vybierať. To není sa len baviť, treba aj platci a peňaženky, všetci nech sa páči. A ty cigár, hraj!
Šul, ste ma priviedli na úplne inakšiu myšlienku. Viete, ľudia by si naozaj nemali závisieť, ale doprát. Jeden druhému. Nehľadzať na to, že jeden má tohoto vác. Možno mu inšie chýba. Zdravie, šťastie, alebo čo ja viem čo. Dneska človek nič sám nedokáže. Ale keď sa ľudia spoja, sú po nich veľké veci vidieť. A aj to najťažšie bremeno sa dá zniesť z trošku špásu. Nemyslíte? A za to dneska ďakujem všetkým, ktorí stoja za prípravu kátovských fašangov 2026. Veľký poklon! Ďakujeme našim ochotníkom, ďakujeme našim dobrovoľníkom, ktorí nám zabezpečujú kuchynu, futbalistom, ktorí zabezpečujú bubet. Ďakujeme všetkým vám, ktorí ste sa rozhodli dneska s nami stráviť tento večer. Užite si ho naplno, je to vaše. Veľké ďakujeme a klanačka sukne hore na 3. 1, 2, 3!
Ďakujeme našim mládencom, ktorí po celodenném ťažkém výkone zvládli tento večer a neviem ešte komu všetkým poďakovať. No a šul už netrpezlivo čakajú naši najmenší chlapci, ktorí by vám radi ukázali, že za rok nezabudli, jak sa skáče fašangové kolečko. Môžeme ich privítať. Malí chlapci, kolečko, pome! A po nich bude nasledovať kolečko Voltarénovej ligy. Tak to sú všetci tí, ktorí skákali pred 15 a vác rokma. Tak si tu môžu rovno nastúpiť, ktorí majú odvahu a po chlapcoch si to vyskúšajú rovno oni. Chlapci na klanačku. Veľký potlesk. A máme tu aj voľakých starších odvážlivcov, ktorí sa o kolby neboja, alebo ideme tancovať. Ale prvý. Pome. Jedného máme. Ďalší odvážlivec. No vy sa nikam neberte, vy už sa dneska skákali, vy už máte odskákané. Šamrolík, pome. Neskovávaj sa tam, ja tam vyzím velice dobre. Do dálky vyzím dobre. Na blízko som slepý, ale do dálky velice dobre vyzím. Aj za roh. A ešte keď trochu dávate pozor, našli sme zlatý prsten, určite zlatý. Babi, skontrolujte si prsty, zlatá loman na prste ja. Ale to bude asi to naše zlato, že? Dievčence moje, no. To máte zlato, teda parádne. Dobre, nech už to nebavím, pozerám, že kolečko sa nám už zatvára. A už si to organizujte sami, chlapci. Ďakujeme, zvládli ste to veľmi pekné. A teraz vás necháme chvíľku odpočinúť. A muzika môže hrať. Tak si sa páči odličí babky. Teď si tu len svadbu. Dneska si len dievča, sa jí trošku.
Bacha na vajdu! Polska.
kad se priplo červenjava, a svoje materi je povedala. Više mala frajera, čudo kao včera, a ona puca ručku dala. Više mala frajera, čudo kao včera, a ona puca ručku dala. To je automatizovaná linka na balenie vlhčov. A on rekla by som si, že je zázračný, život